Zdravím všetkých, vítam vás na svojej záhrade v polovici júna. Môžeme sa spolu prejsť a pozrieť si vlastne plodiny, ktoré sú na tej záhrade, ako sa im darí. Takže tu na hneď prvý záhon, je taký miešaný záhon, v podstate všetky záhony, ktoré mám na záhrade, sú miešané, že je tam viac plodín na jednom záhone. A hneď pod touto broskyňou mám jahody. Pekne dozrievajú. Okrem jahod mám tu aj oregano. Rastie tu aj ligurček. Tieto jahody sú trochu zarastené, ale momentálne v tomto období je to aj výhoda, pretože posledné dni pomerne pršalo a tým pádom tá burina trošku drží tie jahody nad zemou a nehnijú, sú pekne zdravé. Ďalej mám tu po okrajoch sú hluboviny. Zemiaky, ktoré som tu dala do riadku, kde mi vlastne nevzýšiel hrášok, respektíve zišli mi tu len dve rastliny. Je tam cesnak, ktorý už vlastne o také 2 týždne pôjde z pôdy von. Cibula, sadenička a medzi to som už vysiala aj mrkvu. Ktorá je ešte malička, ale vlastne po vybratí aj tejto cibule už potom bude mala priestor až do jesene. Na túto časť pri tomto prístrežku, ktorý máme, som si vlastne zasadila rastliny kiwi, ale nejak sa im veľmi nedarí. Neviem, aký problém s týmto je, čo som vlastne spravila zle. Táto spodná rastlinka je trošku krajšia, ale tá vrchná je slabšia, tak dúfam, že sa to rozrastie, že bude mi to tu ráslo. Urobila som im tu také opory, aby sa to mohlo potom ťahať po vrchu. Ale zatiaľ mi to veľmi nerastie. No a mám tu v podstate ešte rozmarín, ktorý mám tu už vlastne 3. rokom. Takže tiež celkom pekne si tu rastie. A mám tu aj také cibule, ktoré si nechávam na semena, čiže ostali mi tu z minulého roku. Takže sú pekné, vysoké tieto palice a predpokladám, že budú pekné veľké aj tieto súkvetia. Bude tu dosť semien. Ako v každom záhone nemôže chýbať kôpor, čiže nejaké rastlinky si nechávam všade. Takisto mám tu por z minulého roku, ktorý si teda nechávam vlastne na semená. Takže tiež je pekný. No a z druhej strany mám ešte cviklu.
nejaké malé rastlinky pasterniaku, ktorý som vlastne už stiahla na 3-krát, takže preto je taký maličký. Ale dôležité je, že nejaký pasterniak tu budem mať. Toto je taký záhon pod stromom, ktorý som si vytvorila minulý rok. Snažím sa tu dopestovať nejaké kvitnúce rastliny, takže ide to pomaličky, sú ešte malé tie rastlinky, ale verím, že to zakvitne v lete. A toto je môj starý skleník, ktorý je bez strechy. Už som ho plánovala odstrániť, ale zatiaľ si ho tu nechávam. Po obvode tohto skleníka mám bylinky, čiže je tu krásna meta. Nechvík už tiež pekne kvitne. Pažitka. To je ďalšia meta, ktorá tiež má takú výbornú jemnú chuť. Toto je pamajorán, tiež už pomaličky ide do kvetu. Šalvia sa mi krásne rozrástla. A takisto medovka. Do rohov som si dala aksamitnicu, aby mi to tu tiež krásne kvitlo. Veverička má v košíku také skalné rastlinky, čiže tiež už idú pekne do kvetu a nádherne sa rozrástla a kvitne už aj levandula. No a tu je ešte ďalšie miesto, kde očakávam kvitnúce rastlinky, tiež sú ešte malé, takže aksamitnica. Takže teším sa, keď to vlastne rozkvitne naplno. A vnútri skleníku z tejto strany mám fazulu tyčovú, ktorá mi pomerne riedko vzýšla, takže som si tu dosadila kukuricu, čiže vyberiem cesnak, a tu je kričková kukurica, respektíve kukurica na zeleno, fazulka na zeleno, čiže toto je fazulka na zeleno. Tu je fazula, ktorá má také dlhé fialové struky, tiež sa už pekne ťahá na oporu. A toto je fazula papuča. Takto na červeno krásne kvitne tmavá a na bielo biela. Takže krásne už až po strop, takže sa z nej teším. No a ďalej tu mám ešte záhony z bioodpadu, na ktorých sú zemiaky. Cesnak opäť za nejaké 2 týždne pôjde vonku a zemiaky ostanú naďalej. Sú tiež veľmi pekné. Priebežne kosím už len v podstate chodníčky pomedzi to a trávu prihrňam týmto záhonom. Takže teraz tie posledné dni pekne zapršalo, takže sú pekné zelené, veľké tieto vňate zemiakov. A toto je novo založený, čiže tu sú zemiaky trošku slabšie a dávala som tam kukuricu medzi to, vysádzala som ju.
verím, že vyrastie a že prinesie plody. Tu je opäť ďalší miešaný záhon, na ktorom je červená kapusta, sú tam modré kaleráby, ktoré už vlastne tvoria pekne tú buľvu. Čiže tie kaleráby sú skore, takže budem ich vlastne vyberať a tá kapusta červená ešte ostane. Takisto cesnak pôjde časom von. No a ďalej sú tu ešte zemiaky. Toto je tiež novozaložený záhon. Vlastne tá polovica tohto záhonu má celkom pekné tieto zemiaky. Tá druhá je slabšia. Tu na dosť robili takú škodu u slimáci, ale predsa sa tieto zemiaky trošku pozbierali. Mám tu aj takú vysadenú tekvicu, takže zatiaľ mi ju slimáci nechali, asi im to veľmi nechutí, alebo si ju ešte nevšimli. V kútiku mám nejaké staré palice, ktoré mi ostali, vlastne nevyužila som ich na hrášok, takže nechávam tam aj žihľavu. Chcela by som si zozbierať semená. No a toto je záhon tiež v podstate asi dvojročný. A sú tam topinambury a zemiaky. Je to takisto ako minulý rok. Tieto dva záhony by som chcela niekedy v jeseni po zbere zemiakov spojiť. A tento spodne trošku skrátim. Takže budem opäť robiť nejaké úpravy. A keďže je to strmý breh a využijem ešte tieto panely z radiátorov, ako som to využila v podstate aj dolu na úplne spodnom záhone. No a toto je jeden z prvých záhonov, ktoré som si zakladala z bioodpadu. Je tu tiež všetko možné. Čiže cez prostriedok mám mrkvu, ktorá už je pekná, dá sa už aj ťahať. Okolo mrkvy je petržlen. Ďalej je tu cibuľa zo semena, z sadeničky. Cibuľa sadenička a tiež už je v podstate veľmi pekná. Ďalej je tu hrášok, ktorý sa pnie po takých oporách z konárov zo stromov. A ďalej sú tu hĺboviny po okrajoch, čiže po vybratí tohto hrášku potom budú mať vlastne priestor tieto kaleráby, kapusta, mám to tam rôzne namiešané. Toto je žltý melón, ktorý tu mám, takže neviem, ako sa mu bude dariť. Dúfam, že áno. Ešte som ho nepestovala. Ďalej sú tu dva malé rastlinky vodného melónu, červeného. Toto je tiež žltý melón. Takže zatiaľ sú tieto rastlinky pomerne slabé, ale dúfam, že sa rozrastú a prinesú plody. A
hrášok už mám niekde takto zasušený, je to tým, že vlastne sa zberá, pri zbere sa nedáva pozor pri trhaní. Takže potom to takto dopadne, ale nevadí. No a tu na začiatku mám peknú cibulku zo semena. A takisto je tu krásna cvikla. Čiže také väčšie bulvy vlastne už vyberám, aby som nechala priestor tým menším. Takže toľko z dnešného môjho videa. Dúfam, že sa vám darí pri pestovaní plodín na vašich záhradách, že máte z nich radosť. Tak ako aj mňa teší, ak sa mi niečo podarí. Tak vám prajem ešte všetko dobré, veľa zdravia a veľa radosti z pestovania. Majte sa krásne.